No, ja by som sa ešte vyjadrila k Slovenskej republike ako k takej, pretože my sme zatiaľ riešili iba rok 2026, ale keďže Slovenská, teda aj Česká republika vznikla 1.1.1993 a keď sa pozrieme na Slovenskú republiku a Českú republiku, čiže 1.1.2026 súčet nám dáva 3 z 12. A 3 je kreativita, tvorivosť, inovácie, všetko nové, pokrokové, čo príde, bude prospešné pre Slovensko aj pre Českú republiku. Ale 12 je o spájaní ľudí, spájanie spoločnosti, spájanie systému. Čiže môžeme očakávať tento rok, že veľa ľudí práve pod vplyvom udalostí, ktoré v roku 2026 budú, si začnú uvedomovať tie pravé ľudské hodnoty, tú silu rodiny, zázemia, stability a začnú sa ľudia spájať. Čiže to, čo rok 2020 rozdelil, by sa v tomto roku malo začať vrácať do toho normálu, že si budeme vzájomne pomáhať.